Nemecká ministerka zahraničia Annalena Baerbock včera v rozhovore pre televíziu ZDF povedala doslova toto. Polovica sveta pracuje každý deň len na obrane mieru. To si však vyžaduje aj ruského prezidenta, ktorý, žiaľ, vôbec nechce hovoriť. Dokázali to nedávne ruské jadrové cvičenia a neustále útoky na ukrajinskú infraštruktúru. Už sa začínam obávať o Baerbockovej stav. Buď má niečo s pamäťou, alebo s logikou, alebo... Pripomeňme nemeckej ministerke to, čo už vie celý svet, a nie len polovica. Poprvé, doslova na dennej báze prijímajú Európsku úniu, USA, Británia a celá táto skupina organizovaného zločinu na to rozhodnutia o zvýšení dodávok zbraní do zóny konfliktu. Ak toto myslia celkom vážne pod pojmom obrana mieru, tak tézy na nemeckom ministerstve zahraničia píše umelá inteligencia, do ktorej nestiahli nič iné ako tlačové správy z webu ministerstva zahraničia. Po druhé, Rusko súhlasilo s rokovaniami okamžite, len čoho o to Kyjev na jar 2022 požiadal. Pravda, vtedy za Zelenským prišiel vtedajší britský premiér Boris Johnson a presvedčil predstaviteľov kyjevského režimu, aby ich prerušil. Tu je priamy citát od šéfa vyjednávacej delegácie Davida Arakamia. Keď sme sa vrátili z Istanbulu, prišiel Boris Johnson a povedal, že s nimi nepodpíšeme vôbec nič. A poďme len bojovať. Po tretie, pod tlakom USA podpísal Zelenský v septembri 2022 dekrét o zákaze akýchkoľvek rokovaní s Moskvou. O čom to teda Annalena je?